65-ročná Rádová sestra Maria Thornton bola pokladničkou katolíckej univerzity v New Jersey. Mala tak štedrý zdroj financií pre svoju hrácku vášeň, že za jednu noc prehrala v kasíne na automatoch aj 4000 eur a za 10 rokov celkovo prehrala takmer 700 000 eur. Ale teraz sestra vystavovala falošné faktúry, aby pokryla teda straty na svojich kreditkách. Mnížku napokon súd do väzenia neposlal, a to vďaka intervencii vedenia univerzity, ktoré Mariu vykreslilo ako dobrého človeka a príkladného kresťana. No, mne sa to ťažko komentuje, lebo ja si myslím, že naozaj závislosť na hazardných hrách je jedna z najväčších hrozných vecí, aké tu máme. Ja som čítal teraz nejaký prieskum, z ktorého vychádza, že každý piaty človek u nás na Slovensku je závislý na hazardných hrách. Ja tu na nás pozerám, neviem ako vy, ale ja vsádzam 100 eur na Olgu. Ale je pravda, strašne sa s tým ťažko bojuje. Nevedia ľudia, jak to, aj tie odvykacie oni. Dokonca som čítal, že teraz, že vraj nefungujú ani tie linky dôvery, či linky pre týchto. Ja by som im mal takú jednu radu. Možno keby každý piaty volajúci niečo vyhral, možno. Možno by to mohlo zabrať. To je klasická cesta u nás. No. Mňa tu zaujalo, že teda ukradla v podstate 700 000 eur, vystavala falošné faktúry a tak ďalej. A tak mi v tejto súvislosti zišlo na úm, že keby strana Smer vrátane hlasovej mutácie existovala v Amerike, bola by to rídzokresťanská strana. Ale čo mohla tá chudera Radová sestra robiť, keď hazard to je jediná vášeň, ktorá je pre Radové sestry teda v Amerike? Ako vieš? Povolená. Ako vieš, presne. Čo už môžu iné, ako si zahrať? Povolená, áno, ale a že spreneverila peniaze, však každá vášeň niečo stojí. Viem, o čom hovorím. Dobre si vsadil, Tomáš. 100 eur. Ja sa obávam, ja chápem, že ju nepotrestajú, lebo obávam sa, že toto bol ten najmenší hriech, čo sa na tej katolíckej univerzite dial. No. A zvlášť ako, že Boris Kollár má koľko? 11 detí s 10 ženami a tiež je u nás považovaný za kresťanského politika. Príklad. Príkladného. No. Nie, ja súhlasím. Podľa mňa je to také, že čo si ty povedal, Mišo, že určite, to je ako, že vrana k vrane sadá, hej, že to vedenie tej univerzity radšej ju teda z toho celého vytiahlo, aby nezačali aj ich rozpitvávať, lebo vrana by tam mohla vykrákať niečo na tom súde. To je veľmi jednoduché, 100% to. Ale možno jej vedel by som, ako je, neviem, či nás v New Jersey pozerajú, ale mal by som jednu radu. Nech sa presťahuje do Las Vegas. Lebo ja som čítal, a to je naozaj pravda, počúvajte, že v Las Vegas tie miestne farnosti, že tam, viete, ak sa v kostoloch sa, Olinka, vieš, tam sa dáva do toho zvončeka. Do toho zvončeka. Olinka nedáva. Tak, ja nedávam, ale viem o tom. Vieš o tom. No a tak v Las Vegas, a to je naozaj pravda, to som čítal, že tí ľudia, tým, že sa tam hrá a gambluje vo veľkom, tak oni háču tie žetóniky, čo majú do kasína. No. A potom počúvajte tie farnosti, lebo to je z rôznych kasín. Čiže oni to posielajú do San Francisca, kde je nejaký kláštor, kde to tí mnísi roztriedia podľa kasín a potom chodia a nechávajú si to preplatiť. Čiže ona keby tam išla pracovať, tak má vyriešené svoj problém, lebo rovno by si tie žetóniky mohla dať bokom a to vlastne dostala, to by mohla aj prehrať a bolo by... To je výborná. Úplne vidím ten sister act. To je Whoopi Goldberg a to je presne ona.